Zdravý životný štýl. Otrepaná fráza, ktorú počúvame všade. Pri každom ochorení, v každom článku, od každého odborníka. No, čo to v skutočnosti znamená? A hlavne, čo to znamená pre niekoho, kto trpí inkontinenciou? Je to len o jedle a pohybe? Alebo sa treba pozrieť aj na spánok, dýchanie, stres a naše každodenné zvyky, ktoré si ani neuvedomujeme? Dnes si to rozmeníme na drobné s človekom, ktorý sa už roky venuje zdravému životnému štýlu z celostného pohľadu a radí ľuďom, ako žiť vedome, realisticky a bez extrémov. Moje meno je Adriana Pobehová a vediem pacientskú organizáciu Inkoforum, ktorá šíri osvetu o tak málo komunikovanej téme, akou inkontinencia rozhodne je. Táto epizóda vznikla s podporou občianskeho združenia Inkoforum. V tejto epizóde sa budeme rozprávať o tom, prečo je zdravý životný štýl viac než len dieta. Prečo sa nedá oddeliť od funkcie nášho panového dna a čo všetko môžeme zlepšiť, keď sa na telo pozeráme ako na celok. Mojím dnešným hosťom je Martin Palovič, holistický coach a autor konceptu Epivýživa, ktorý sa venuje ľuďom, ktorí chcú začať žiť vedomejšie, zdravšie a v súlade so svojím telom. Martin, vítaj, som rada, že si našiel čas prísť medzi nás do nášho podcastu. Ďakujem za pozvanie, prišiel som veľmi rád. Dobre, Martin, tak poďme začať rovno z hurta. Čo pre teba znamená teda zdravý životný štýl? Zdravý životný štýl je podľa mňa prirodzený spôsob života a bytia, ktorý podporuje dlhodobé fyzické a mentálne zdravie jednotlivca. Nie je a nemusí byť o dokonalosti či extrémoch, ale práve naopak o harmonii každodenných rozhodnutí, či už v pohybe, v strave, odpočinku, vzťahoch, ale aj v tom, ako sa človek vníma a počúva. Mal by byť udržateľný, zladený s potrebami tela a rešpektujúci individuálne rozdiely. Je zdravý životný štýl univerzálny, alebo je to pre každého niečo úplne iné? Z môjho pohľadu záleží vždy na tom, kto sa pýta. V koncepte, ktorý používam, ktorý som nazval Epivýživa, je základom práve individualita. Zdravý životný štýl by mal vždy vychádzať z aktuálneho stavu človeka, jeho metabolického zdravia, životného prostredia, v ktorom žije, kde sa nachádza, jeho reálnych možností a osobných cieľov. Pretože to, čo je zdravé pre jedného, môže byť pre iného neudržateľné, dokonca nevhodné. Preto verím, že zdravý životný štýl nemá jednu univerzálnu definíciu. Má len zdravé princípy, ktoré sa prispôsobujú konkrétnemu človeku. Ja som v úvode vravela, že nie je to len o pohybe a o strave. Aké oblasti nášho života vlastne teda životný štýl zahŕňa? Z môjho pohľadu a skúseností je to oveľa komplexnejšie. Zdravý životný štýl nie je len o výžive a pohybe. To sú len dve časti skladačky. Rovnako zásadnú úlohu zohrávajú životný rytmus a prostredie, v ktorom sa človek nachádza. Taktiež psychická rovnováha, schopnosť regenerovať, vnímať sám seba a predovšetkým správne fungujúce cirkadiánne rytmy, teda biologické procesy tela, ktoré potrebujú pravidelnosť, svetlo, tmu, spánok a bdelosť v súlade s prirodzeným cyklom. Zdravý životný štýl je teda o celkovom spôsobe bytia, ktorý podporuje rovnováhu, nie len výkon. Je to dialóg medzi telom, mysľou a prostredím, v ktorom sa nachádza. Existuje okolo zdravého životného štýlu nejaký mýtus? Je ich viacej? Alebo ktorý najviac ťa irituje? Určite tam nejaké sú. To by bolo na jeden celý komplexný podcast, pretože tých mýtov je tu nás strašne veľa. Ale čo mňa najviac irituje, je to, že sa stále hovorí iba o kalóriách. Že kalórie sú všetko, na čom záleží. Avšak oveľa dôležitejšie je to, čo človek prijíma, v akom načasovaní, aká je kvalita potravín, ich nutričná hodnota a tiež vplyv na hormóny a metabolizmus sú tiež veľmi dôležité. Len počítanie kalórií často nedohľadňuje komplexné fungovanie tela. Čiže toto je ten hlavný mýtus tejto kalórie. Čo stres? Ako vplýva na naše zdravie? A môžeme treba sa sústrediť aj na to panvové dno. Ako vplýva stres na panvové dno? Stres má výrazný vplyv na panvové dno aj inkontinenciu ako takú. A to nie len psychologicky, ale aj fyziologicky. Dlhodobý alebo intenzívny stres priamo oslabuje alebo nadmerne napína svaly panového dna a tým zároveň zhoršuje kontrolu nadmočenia.
Napätie v pánvovom dne, to čo znamená stiahnuté pánvové svaly, spôsobujú chronické napätie v tele, čo si ľudia času neuvedomujú a podvedome stiahujú svaly pánvového dna. Stres zvyšuje hladinu kortizolu a adrenalínu, čo stimuluje nervový systém, mechúr je precitlivelý a stiahuje sa aj pri malom napätí. Výsledkom čoho je časté nutkanie, únik moču pri strese, panike alebo stavoch úzkosti. Pri strese sa prirodzene zvyšuje tlak v tele, mení sa dýchanie a napätie brušnej steny. Ak je pánvové dno oslabené, napríklad po pôrode, pri kašli, smiechu, kichnutí sa objaví únik moču. Strach z únikom moču zvyšuje úzkosť a napätie, čím sa stav môže zhoršovať. Mnohé ženy aj muži začnú obmedzovať pohyb, spoločenský kontakt, čo znižuje kvalitu života. Ako sme na tom so spánkom? Je naozaj taký dôležitý, alebo sa to len opakuje v médiách, že spánok je to najpodstatnejšie? Spánok je absolútne zásadný a kľúčový. Dobrý spánok je biologický základ zdravia a nemôže byť považovaný ako nejaký luxus. Pretože spánok ovplyvňuje doslova každý systém v tele, každý proces. To znamená od mozgu až po pánvové dno. Prečo je taký kľúčový? Pretože nám zabezpečuje regeneráciu nervového systému. Bez spánku sa telo nikdy úplne nevypne. Zostáva v strese, zaseknutý, čo nie je vôbec prospešné. Narušený spánok vždy spôsobí zvýšenie kortizolu, čo následne spôsobuje napätie pánvového dna, a teda aj problém s močením. Spánok tiež riadi hormóny, ovplyvňuje hladinu inzulínu, leptínu, grelínu, estrogénu, testosténu, dá sa povedať, že všetkých hormónov. A to všetko sú faktory, ktoré priamo či nepriamo ovplyvňujú metabolizmus aj močové funkcie. Spánok je dôležitý tiež pri stabilizácii cirkadiánnych rytmov a tie riadia vylučovanie, trávenie, detoxikáciu a tiež opravu všetkých tkaní ľudského organizmu. Ak sú rozhodené cirkadiánne rytmy, trpí aj močový mechúr, čo opäť vedie k častému nočnému močeniu. Spánok tiež podporuje svalovú regeneráciu a pánvové dno je tiež sval, takže nezregenerovaný sval pánvového dna bude tiež spôsobovať problémy. Čo sa deje, keď nám spánok chýba? Určite to poznáte, že keď sa dobre nevyspíte, pociťujete zhoršené sústredenie, určitú nervozitu, ktorá bude tiež vytvárať v tele určitý tlak, to znamená aj tlak na pánvové dno. Zhoršené držanie tela a dýchanie, zvýšená chuť na cukor a kofeín, čo je tiež ďalší stres pre organizmus. Spánok je jednoznačne absolútne kľúčový faktor, ktorý treba mať vyladený v kontexte na inkontinenciu, ale aj na celkové zdravie. Pretože ak ho zanedbáme, tak naše telo si za to v čase určite vyberie určitú daň, ktorá môže byť aj prejavom úniku moču. A ešte sa spýtam na tento spánok, je dôležitá aj kvalita a dĺžka? Samozrejme je veľmi dôležité, ako dlho človek spí. Všeobecne sa považuje za optimum aspoň 6,5 do 8 hodín. Každý sme predsa len trošku iný. Čo je ale veľmi dôležité, je spánok do polnoci. Preto je optimálne sa ukladať k spánku najneskôr do 11. optimálne do 10. hodiny večernej, pretože len vtedy dokážeme dosiahnuť také fázy spánku a v takej dĺžke, kedy zabezpečíme všetky detoxikačné a regeneračné a ozdravné procesy v ľudskom tele. Ešte prejdem na dýchanie. Je aj dýchanie dôležité pre fungovanie tela a treba aj pánvy? Dých je veľmi podceňovaný, alebo jeden z najpodceňovanejších nástrojov zdravia, ktoré žiaľ bežný človek nepoužíva, pretože nedokážeme správne dýchať. A pritom je úplne kľúčový pre stabilitu, silu aj funkciu pánvového dna. Bránicu môžeme vnímať ako hlavný dýchací sval a stabilizačný stĺp. Takže pri nádychu klesá, pri výdychu stúpa v rytme ako povedzme nejaká pumpa. A tento pohyb priamo ovplyvňuje tlak v brušnej dutine. A práve ten reguluje spoluprácu medzi bránicou, hlbokým svalstvom brucha, chrbta a pánvového dna. Takže keď správne dýcháš, tvoje pánvové dno sa prirodzene pri nádychu uvoľní, to znamená, že mierne klesne a pri výdychu sa aktivuje, to znamená mierne sa stiahne. Dýchom tiež ovplyvňujeme autonómny nervový systém,
to znamená stres, sa uvoľňuje. Plítke, rýchle dýchanie sa rovná sympatikus, to znamená stres, napätie, telo je v režime boj alebo útek a hlboké pomalé dýchanie, to znamená s dlhým vedomým výdychom aktivuje parasympatikus, to znamená dostávaš sa do pokoja, čo spôsobuje uvoľnenie, ktoré je potrebné v kontexte na pánové dno. Tak mali sme stres, mali sme vlastne spánok, teraz dýchanie. Poďme asi prejsť na jedlo a pitie. Prečo sa teda oplatí venovať pozornosť tráveniu a hydratácii aj teda z pohľadu pánového dna? Všetko so všetkým súvisí a dobre fungujúci mikrobióm, dobre fungujúce trávenie nám tiež zabezpečí pravidelné vyprázdňovanie, čo vedie k menšiemu tlaku na pánové dno. Zápcha je jedným z najčastejších rizík pre pánové dno, ktorý není viditeľný, ale všetci o ňom vieme, že keď dochádza ku zápche, tak pociťujeme obrovský tlak. A pri dlhodobom tlačení na WC vzniká nadmerný tlak na brušnú dučinu, kde sa oslabuje rozťahovanie pánového dna. Tu vzniká automaticky riziko hemoroidov a inkontinencie. Dobre, tak to sme mali, že trávenie. A čo sa týka hydratácie, je tam niečo dôležité? Hydratácia je veľmi podceňovaná a hydratáciu treba správne chápať spôsobom, že to není iba o celkovom príjme tekučín, ale tiež o optimálnom príjme elektrolitov, ktoré mi zabezpečia, že tá príjmaná tekučina bude dopravená priamo do bunky. Optimálna hydratácia podporí mäkkosť tkanív, dobré fungovanie lymfatického aj močového systému. Tkanivá pánové dna sú veľmi jemné, elastické a potrebujú dostatok tekučín a elektrolitov. Preto nedostatočná hydratácia a neoptimálny príjem elektrolitov bude spôsobovať zatuhnutosť svalov, podráždenosť močového mechúra, čo tiež zhorší tok lymfy a zvýši napätie a zhorší regeneráciu. Všetko na všetko vplýva. A ako vplýva dlhodobé sedenie na naše telo? Dlhodobé sedenie má tiež veľmi hlboký dopad, nepriaznivý samozrejme, na fyzické, funkčné a aj metabolické funkcie ľudského organizmu. A tu nejde len o chrbticu, ale o celé telo, vrátane pánového dna. Nič také ako zdravé sedenie jednoducho neexistuje a dlhodobé sedenie nemôže jednoducho správne vplývať na funkcie ľudského tela. Čo týka fyzického náhľadu na túto problematiku, dochádza k skráteniu ohybačov bedier, ktoré sa volajú odborne teda flexory, ktoré spôsobujú ťah pánovej oblasti, spôsobuje oslabenie sedacích svalov, kde teraz máme menej opory pre pánové dno, tiež zatuhnutý hrudník zhorší dýchanie do brucha a budú menej aktívne hlboké vnútorné svaly. Tiež preťažená drieková chrbtica a krk budú pre nás znamenať bolesť, čo bude spôsobovať opäť nejaký stres a neoptimálne vnútorné rozpoloženie organizmu. Čo týka funkčnosti, vplyvu na orgány a nervový systém, bude dochádzať dlhodobým sedením k zníženiu prekrvenia v pánovej oblasti, čo bude tiež spomaľovať regeneráciu a zvyšovať tlak na močový mechúr a pánové dno. Tiež sa bude zhoršovať kvalita trávenia a peristaltika, čo bude spôsobovať už spomínanú zápchu. Taktiež teda bude dochádzať k tlaku na pánové štruktúry. Tiež dýchanie nebude úplne optimálne a celé telo bude akoby v takom krči. Budeme teda v móde sympatika. A môže tento sedavý spôsob života viesť až k oslabeniu pánového dna? Určite áno. Pri dlhom sedení, najmä v zhrbenej polohe, je pánové dno doslova neustále stláčané a pasívne zaťažované alebo až preťažované. Tým stráca svoju prirodzenú elasticitu a funkčnosť. Tkanivá sú menej prekrvené, slabnú a zhoršuje sa regenerácia. Pri sedení sa vypínajú sedacie svaly, oslabuje sa hlboké brušné svalstvo a tým sa pánové dno odpojí zo stabilizačnej siete. Pánové dno nie je izolovaný sval, je to súčasť hlbokého stabilizačného systému, ktorý sa pri nehybnosti jednoducho vypína. Tým sa mení celý dýchový vzorec, to znamená dlhé sedenie
pri zhrbenom hrudníku pre nás znamená plitké dýchanie do hrudníka. Tým sa bránica vôbec nehýbe, alebo sa hýbe len neprirodzene a panovedno stráca rytmickú aktiváciu, ktorú potrebuje na posilnenie a koordináciu. No, všetky tieto veci, čo sme spomínali, tak vlastne vedú k problematickému životnému štýlu asi, ak to dobre chápem. Je to teda podľa teba aj inkontinencia je životný štýlový problém? Ja osobne si myslím, že akékoľvek ochorenie, ktorým bežný moderný človek žiaľ musí čeliť, tak všetko to je spôsobené nesprávnym, neprirodzeným životným štýlom a inkontinencia nie je toho výnimkou. Pretože my ako živočíšny druh Homo sapiens sme určení, alebo sme sa vyvinuli na pohyb. Nie na sedavý spôsob života. To znamená, sedavý spôsob života nám bude oslabovať pánové dno, ktoré nie je aktivované v potrebnej miere, aby mohlo plniť svoju funkciu. Tým, že je pánové dno málo aktívne, tak stráca svoju pružnosť a silu. Keď sa dostávame k strave a nápojom, tak treba povedať, že sú určité zložky potravy výživy, ktoré veľmi dráždia močový mechúr. To znamená nadmerný príjem kofeínu, alkoholu, sladkých sítených nápojov môžu spôsobiť podráždenosť močového mechúra a zvýšené nutkanie. Takže nedostatok vlákniny a tekučín vedie k zápke, nadmernému tlaku a oslabeniu panových svalov. Narušený spánkový režim a cirkadiánny rytmus zhoršuje regeneráciu tkaní, hormonálnu rovnováhu a vnímavosť tela na signály, vrátane tých z močového mechúra. Taktiež nízka telesná aktivita, ako všetci veľmi dobre vieme, spôsobuje nadváhu. A človek, ktorý má nadváhu jednoducho kilá navyše, tak to obrovské množstvo tuku bude tlačiť do brušnej oblasti, čo bude zvyšovať tlak na mechúra pánvu. Menej pohybu jednoducho znamená slabší hlboký stabilizačný systém. Tak inkontinencia nie je iba problém starších žien v dôsledku pôrodu, je to aj problém mladých aktívnych ľudí, ktorí o tom žiaľ nehovoria. Je to funkčný problém, ktorý často vzniká v dôsledku návykov, ktoré si nosíme roky, od stravy cez sedenie až po to, ako dýchame a žijeme. Dobrou správou však je to, že životným štýlom sa dá aj liečiť a posilňovať, niekedy efektívnejšie než samotnými pomôckami či liekami. No, spomínal si teda vlastne spánok, dýchanie, trávenie, hydratáciu a rôzne iné. Ktoré zmeny mávajú na pacientov najväčší vplyv? Keď ich začnú aplikovať, čo z toho? Treba začať pri dýchu. To je to najjednoduchšie a nič to nestojí. To znamená zvedomenie dýchu a jeho prepojenie s pánvovým dnom. Uvedomiť si, že dých je nástroj na regeneráciu a aktiváciu pánvového dna. To je zásadný zlom. Len vedomé dýchanie do brucha a pánvy niekoľkokrát denne dokáže zmierniť napätie, zlepšiť kontrolu močenia, posilniť vnútorné svaly. Ďalším veľmi dôležitým bodom, ktorý je treba zaradiť, je zlepšenie hydratácie a vyradenie dráždivých nápojov. Väčšina ľudí pije príliš málo vody a priveľa kávy, bublinkových nápojov, sladených nápojov, ktoré sú plné umelých sladív, ktoré tiež vplývajú na pánvové dno. Už len prehľadné nastavenie si pitného režimu a vyradenie kofeínu a nadmerné pitie kávy aspoň v poobedí určite zlepší stav močového mechúra, často už o pár dní. Zlepšenie trávenia a odstránenie zápchy je tiež veľmi dôležité. To znamená primerané pridanie nejakého zdroja vlákniny, čo môže byť nejaká zelenina alebo nejaké fermentované potraviny, to už záleží od preferencií a chuti jednotlivca. Tiež pravidelnosť jedál určite zlepšia kvalitu trávenia a vyprázdňovania. To znamená, nebude dochádzať tak často alebo tak intenzívne k zápchám, ako sme už spomínali, ktoré teda vytvárajú zbytočný tlak a stres pre pánvové dno. Určite netreba opomínať
Pohyb. Už sme to spomínali a rád sa k tomu vrátim, pretože my sme nadizajnovaní na pohyb. To znamená znížiť dlhodobé nepretržité sedenie môže byť absolútnym spôsobom kľúčové a zásadné a v krátkom čase človek dokáže pociťovať zlepšenie a úľavu neprospešného stavu. To znamená, ak mám nejakú prácu, ktorá si vyžaduje dlhodobé sedenie, tak zaradím každú pol alebo 3/4 hodinu nejaký krátky pohyb. Môže to byť obyčajné krúženie panvou, možno niekoľko podrepov, proste rozpumpovať tú krv, lymfu, uvoľniť to napätie, ktoré vzniklo na základe toho dlhodobého sedenia. Naša panva sa vtedy ako keby môže konečne nadýchnuť. Takže vedomým dýchaním a vedomým krátkym pohybom zabezpečím pomyselne dýchanie mojej pánvy. Tiež nejaké pravidelné cvičenie, ktoré nemusí byť vôbec dlhé, a tu vôbec nehovorím o nejakom cvičení s trénerom posilňovní. Práve naopak, jednoduché cvičenia ako pilates môžu krásnym spôsobom podporiť panvové dno. A čo je veľmi dôležité, je určitý psychologický moment, ktorý nám pomáha celkovým porozumením a zvolnením a prijatím tohto ochorenia je to, že získať nejaké vnútorné porozumenie, zbaviť sa nejaké vnútornej hanby, neistoty, prijať to tak, ako to je a začať niečo konečne robiť vedome, pomaly svojim tempom k zlepšeniu celkového stavu. Takže aj malé zmeny, pokiaľ sú konzistentné, dokážu stav postupne zlepšovať. Žiadny extrém nie je potrebný, treba sa len zvedomiť, sprítomniť na základe dýchu a pravidelného jednoduchého cvičenia. Ľudia často čakajú nejaké zázračné cviky, ale to najúčinnejšie je, keď vedia kedy a prečo cvičia. Vedia prečo pijú alebo prečo nepijú a počúvajú svoje telo a nie len symptómy, ktoré sú už prejavom zhoršeného stavu pánvy. No, toto znie ako veľmi, veľmi jednoduché zmeny, ktoré by sme nemali mať problém vôbec zaradiť do svojho života. No ja verím tomu, že tak ako ja, aj ostatní ľudia majú asi nejaké zlozvyky, ktoré dennodenne opakujú. Aj napriek tomu, že vedia, že nám to škodí. Tak prečo je ťažké sa týchto zlozvykov zbaviť? Zlozvyky, všetci ich poznáme v rôznych kontextoch žitia alebo bytia. A prečo je problém sa ich zbaviť je to, že čím dlhšie má človek alebo aplikuje nejaké zlozvyky, tak o to hlbšie sú zakorenené a prijali ich jednoducho za svoje. Zlozvyky nie sú len chyby správania. Sú to neurologicky podmienené vzorce, ktoré sú často automatické, ukotvené v emóciách či spomienkach a často plnia nevedomú úlohu zmierniť stres, získať kontrolu alebo potešenie. Zlozvyk je automatizovaný okruh mozgu. Náš mozog miluje predvydateľnosť a šetrenie energie. To znamená, mozog sa vždy bude brániť čomukoľvek novému. Pretože on nevyhodnotí, či to je pre mňa správne alebo nesprávne. Mozog to pociťuje ako určitú formu stresu a on ju nechce zažívať. To znamená, tento okruh sa spustí bez vedomého rozhodnutia. Preto je dôležité sa sprítomniť, spomaliť, byť vedomý a na základe toho stavu vedomia sa postupne zbavovať týchto zlozvykov a postupne zmierňovať nepríjemné pocity. Pretože veľa zlozvykov vzniká ako odpoveď na stres, únavu či frustráciu. Telo dostane rýchlu odmenu vo forme povedzme nejakého cukru, dopamínu. Dlhodobo škodí, ale krátkodobo uľaví a to niekedy stačí, aby sa to opakovalo a zautomatizovalo do blúdneho kruhu. Zmena vyžaduje nepohodlie a stabilný zámer. Náš mozog zmenu vníma ako hrozbu a bráni sa. Navyše, ak zmena nemá okamžitý efekt, rýchlo sa vzdávame. Chýba trpezlivosť a systém. Mnohí začnú veľmi intenzívne, na 100% a zakrátko vyhoria, pretože pokiaľ sa efekt nedostaví, majú pocit zlyhania a prestáva im to dávať potrebný zmysel. Trvalé zmeny sa budujú cez mikrokroky, nie revolúcie. Netreba naozaj nič veľké, treba mať určitý plán, určitý zámer a postupovať pomalými, ale stabilnými krokmi. Preto zmeniť zlozvyk nie je otázka vôle, ale porozumenia systému a súcitu k sebe. Aj malá zmena denne
má silu prepísať vzorec, ktorý nám roky škodil, len to potrebuje čas a vôbec nie tlak. No dobre, ale ako teda máme naštartovať tú pozitívnu zmenu? Tak, aby to bolo bez výčitiek a bez tých extrémov, čo si spomínal. Celkom jednoducho. Treba začať prijatím toho, kde si teraz, bez výčitiek, bez posudzovania. Nehodnotiť seba cez, čo by som mal. Zmena sa začína v pokoji, nie vo výčitkách. Preto si polož jednoduchú otázku. Čo môžem pre seba spraviť dnes, aby som sa cítil o trošku lepšie? A správ to, aplikuj to úplne jednoduchým spôsobom, to, čo dokážeš spraviť hneď. Potom si môžeš vybrať nejakú jednu malú vec, ktorú môžeš nasmerovať, povedzme, do nejakého raného rituálu. Tým, že začneš ráno vedomejšie, dýchom, že si pripravíš raňajky, ktoré budú pre teba prospešné a povedzme odmezíš nejaký čas s telefónom. Každá takáto mikrozmena môže pre teba znamenať v čase udržateľnosť. Preto sa nesnaž o nejaké rýchle zmeny, snaž sa byť konzistentný. Nepotrebuješ žiadne extrémy vo formách nejakých hladoviek alebo dlhodobých ťažkých tréningov alebo absolútnej zmeny v stravovaní. Začni aplikovať princíp, kedy pôjdeš síce pomalšie, ale tebe vlastným tempom, ktorý bude pre teba udržateľný, na základe čoho dokážeš do tvojho cieľa prísť. Tiež začni na seba inak prehovárať. Ten tlak v podobe niečo musím zmena vnútorné chcenie. Na nejakú vnútornú motiváciu, ktorú dokážeš na základe dosiahnutých cieľov, na základe malých dosiahnutých krokov aplikovať naďalej. Zarad nejaké mini rituály, ktoré ale nebudú vychádzať z režimu nejakého trestu. Nemáš sa prečo trestať, len príjmi tú situáciu, v akej si a začni aplikovať pre teba prospešné veci. Môže to byť obyčajný pohár vody a vedomý nádych. Krátka pauza, ľahké cvičenie a poďakovanie svojmu telu, že ti dáva možnosť s ním pracovať. Preto namiesto cieľa, že chcem schudnúť 10, 20, 30 kg, sa zameraj na cestu. Nech je tvoja cesta tvojim cieľom. Toto znie veľmi, veľmi jednoducho. Ako k tomu môže pristupovať pacient s inkontinenciou? Ako môže začať meniť ten svoj životný štýl on bez stresu? Je to iné oproti ostatným ľuďom? Všetko vychádza z porozumenia. Porozumenie je to najdôležitejšie, od čoho sa treba odraziť. Je potrebné, aby to začalo z vnútorného porozumenia. Pochopiť to, že inkontinencia nie je tvoj osud ani tvoje zlyhanie. Nemaj to ako signál, že tvoje telo potrebuje nejakú zmenu. Jednoducho potrebuješ si uvedomiť, že to, čo robíš, je pre teba neprospešné a potrebuješ učiniť zmenu, ktorá ťa z toho začarovaného kruhu vyvedie. Zvoľ si nejaký malý konkrétny cieľ, spomínané cvičenie, vedomý dých, vymeň kávu za vodu a zmeny môžu nastať na základe týchto mikronávykov, ktoré budú v tebe budovať dôveru v teba aj v tvoje telo. No, všetko toto znie veľmi motivačne, aspoň teda určite na mňa. Možno sa budeme opakovať, ale je ešte niečo, čo by sme mali treba zvedieť o sebe alebo o svojom tele, keď chceme teda začať tú zmenu? Alebo ako sa máme vnímať, hej? Opäť sa budem asi opakovať, ale skutočne je najpodstatnejšie to, ako vnímam sám seba. Ako dokážem sám sebe načúvať. Je dôležité, aby som svoje telo vnímal ako priateľa, ako spojenca a nie ako nepriateľa, ktorý proti mne akýmkoľvek spôsobom bojuje. To si uvedom a potom začni tam, kde si a s tým, čo máš. Nezameriavaj sa na to, kde by si už mal, mohol alebo chcel byť. Nemaj svoje telo ako partnera na spoluprácu, ktoré je tiež pripravené ti načúvať a robiť kroky k zlepšeniu stavu. Preto opäť poviem, že tá zmena nemusí byť veľká, už len to samotné uvedomenie si, že tvoje telo chce od teba len pomôcť a nie aby si s ním bojoval. Využij svoje telo ako spojenca
ktorý čaká, že mu do určitej miery aj dovolíš robiť samozdravné procesy tým, že mu vytvoríš priestor, ktorý je pre ňo prirodzený, a to kvalitným spánkom, dodržiavania spánkovej hygieny, svetelnej hygieny a optimalizácii cirkadiánnych rytmov. Využij tie prírodzené nástroje, ktoré máš, ktoré nič nestoja, ako je dých, ktorý ovplyvňuje celý nervový systém, tým aj panvové dno, trávenie a stres. Nevracaj sa do minulosti a začni tvoriť svoju novú budúcnosť. Nezameriavaj sa na to, ako dlho ťa už tvoje ochorenie trápi. Zameraj sa na to, čo môžeš pre seba spraviť dnes, zajtra, a vizualizuj si to, kde sa môžeš dostať konzistentnými krokmi v čase. Takže zabudni na extrémy a tresty. Zameraj sa na svoju prirodzenosť, rytmus života, bytia, pohodu a funkčnosť panového dna. Nečakaj žiadnu motiváciu alebo až premotivovanosť. Zaved si jednoduchý rituál, ktorý bude vytvárať nejaký trvalý rámec, a začni raným pohárom vody, minútou dýchu a krátkou pauzou mimo obrazoviek večer, ktoré ti pomôže stíšiť tvoje systémy, čo ti zlepší tvoj spánok a celkovú regeneráciu. No, aká dôležitá je v tomto všetkom pri týchto zmenách psychická pohoda? Psychická pohoda je dôležitá pri práci s panvovým dnom, pretože panvové dno vždy reaguje na stres. Pokiaľ je svalová štruktúra panvového dna vystresovaná, tak nemôže plniť funkciu určitej reflexnej zóny, pretože je veľmi úzko napojená na nervový systém. A pri strese často podvedome sťahujeme, čo zhoršuje napätie, obmedzuje jeho funkčnosť, spôsobuje bolesti a zápchu alebo bráni správnej aktivácii a plnej funkčnosti. Preto aj pokiaľ cvičíš panvové dno, ale cvičíš ho nesprávne, že si stále v napätí, tak to cvičenie nemusí prinášať efekt. Takže je veľmi dôležité aktivovať svaly a zároveň ich uvoľňovať, pretože uvoľňovaním nervového systému aktivujem efektívnu prácu so svojimi svalmi. To znamená parasympatický nervový systém, čo znamená režim oddychu, podporuje prirodzené uvoľnenie aj kontrakciu panvového dna. Teda pri uvoľnení sa panvové dno aktivuje, kvalitnejšie a citlivejšie, a jeho napätie sa dá lepšie rozpoznať. Častokrát hanba, tlak a výkon bránia pokroku. Mnoho ľudí, a to najmä žien po pôrode alebo v menopauze, cíti hanbu na určitú tlak, výkon bránia v pokroku. Mnoho žien, a to najmä po pôrode alebo menopauze, cítia hanbu, vinu a frustráciu. Ale psychické napätie vytvára telesný pancier a ten bráni vedomej práci s oblasťou, ktorá si žiada jemnosť, rešpekt a pokoj. Psychická pohoda podporuje konzistentnosť. Ak je práca s panvovým dnom spojená s pokojom a nie tlakom, človek je motivovaný pokračovať, dokáže si lepšie uvedomovať pokroky, nezľakne sa občasného zhoršenia, ktoré je pri regenerácii normálne. Jednoducho netlač na seba, nesnaž sa byť dokonalý, len zostaň na svojej ceste. Pozitívne naladený a podporuj svoju psychickú pohodu pri práci s panvovým dnom. Panvové dno nie je len fyzická štruktúra, je to aj emocionálne centrum. Preto sa nehanbi hovoriť o tom s človekom, ktorému môžeš plne dôverovať, ktorý je odborníkom, fyzioterapeutom alebo tvojim dôverníkom. Čím viac pokoja do svojho života dostaneš, tým viac rešpektu budeš tomuto ochoreniu venovať, a to si zaslúži určitý pokrok. Psychická pohoda je teda nie len podpora, ale aj predpoklad k uzdraveniu. Ako je to s prevenciou? Je podľa teba rovnako dôležitá ako liečba? Určite áno. Prevencia je základ zdravia každého ochorenia, a to platí pre inkontinenciu. Liečba už je nejaký opravný mechanizmus toho, čo sa stalo, ale k tomu vôbec nemuselo dôjsť, pokiaľ by prevencia bola správne vnímaná a správne aplikovaná. Prevencia je jednoducho predchádzanie problému.
Liečba rieši už nejaký vzniknutý problém, ale prevencia mu dokáže predísť, takže áno, prevencia je oveľa dôležitejšia, ako je všeobecne vnímaná. A pritom prevencia je oveľa menej náročná, či už fyzicky, psychicky, emocionálne, ale aj finančne. Pretože krátke cvičenie, možno 5-minútové denne a pohár vody nestojí takmer nič oproti stresu, ktorý musí človek podstúpiť pri nejakej liečbe, pri zažívaní bolesti, rehabilitáciách a platieb za drahé lieky. Zaberá to veľa času a bere veľa životnej energie. Ja mám za to, že zdravie sa buduje vtedy, keď si zdravý, nie až keď ochorieš. Keď sa cítiš dobre, máš tendenciu nič neriešiť a to je problém. Pretože práve vtedy je ten najsprávnejší čas niečo robiť. Strážiť si svoju kondíciu, funkčnosť všetkých systémov svojho tela. Prevencia nie je strach z choroby, je to stav zodpovednosti, ktorý by každý z nás sebe mal mať. Každý z nás by mal dbať o svoje telo, byť plne vedomý a starať sa o svoju silu a harmóniu svojho tela. Je to jednoducho vedomý prístup k samému k sebe. Prevencia je dôležitá v každom veku, a to najmä u detí, budovaním určitých návykov, ktoré malý človečik príjme za svoje. Ako sa vraví, to, čo sa v mladosti naučíš, v starobe nájdeš. A pokiaľ mám ja nejaký silne ukotvený návyk z detstva, tak je veľmi málo pravdepodobné, že v dospelosti bude mať tie zlozvyky, ktoré budú spôsobovať takéto ochorenie. Preto by prevencia mala byť určitým životným štýlom pre mňa prospešným a zároveň by nemal byť pre mňa zväzujúci a mal mi práve poskytovať slobodu, energiu a roky bez bolesti. No, s týmto absolútne súhlasím. Poďme si to teda na záver nejak zosumarizovať. Keby sme si teda mali povedať, že ja neviem, nejaké 3 jednoduché kroky alebo nejaké rutiny, ktoré by si odporučilo, že od dneska toto začnem robiť každý deň. Treba začať drobnými, ale konzistentnými krokmi. Ak mám teda vypichnúť nejaké 3 jednoduché rutinky, ktoré nevyžadujú žiadny špeciálny čas, ani nejaké vybavenie, ani nejakú potrebnú extrémnu silu, tak by som povedal to, že najzákladnejšie je ten dých. Jednoducho 1 minúta vedomého dýchania. Možno ráno, možno počas dňa, jednoducho vtedy, keď dokážeš byť sám so sebou, napojený sám na seba, jednoducho sadni pohodlne, polož ruky na brucho a dýchaj pomaly nosom. Nádych do brucha, nádych hlboký a vedomý. Následne výdych pomalý, cez uvoľnenie, celkovú úľavu jednoducho, cez uvoľnené pery a sleduj, čo sa deje. Prídeš na to, ak sa krásne uvoľňuješ, pretože si aktivuješ sympatický systém. Sleduj len dých, nič iné. Ako druhý malý pilierik do každodenného bytia by som určite zaradil alebo odporúčil pohár čistej vody hneď po prebudení. Dobre spravíš, keď obohatíš o pár zrniečok kvalitnej soli, ktorá ťa vyzásobí potrebnými elektrolytmi. To neznamená, že budeš piť slanú vodu. Naozaj sa bavím o pár zrniečkách, ktoré ťa vyzásobia potrebnými minerálnymi látkami. Takýmto krokom aktivuješ trávenie, podporíš funkciu obličiek a zabezpečíš zmiernenie tlaku na panové dno, pretože nebude dochádzať k nejakým krčovitým vzťahom svalstva panového dna. Ďalší, posledný, tretí pilier je jednoduchý pohyb. Pravidelný pohyb počas celého dňa. Aj keď máš prácu, ktorá si vyžaduje sedenie za počítačom, krátko sa postav, aplikuj krátku prechádzku. 2, 3, 5 minútovú, už koľko času máš, jednoducho staň, narovnaj si chrbticu, uvoľni pánvu, prejdi sa, sprav pár podrepov a popri tom samozrejme vedome dýchaj. To ti zlepší tvoj krvný obeh, aktivitu panového dna, sústredenie, náladu a v konečnom dôsledku aj zlepší výkon v tvojej práci. Nie je dôležité, koľko toho robíš, ale ako často sa k sebe správaš vedome
a s plným rešpektom. To všetko znie tak jednoducho. Ja som myslela, že sem prídeš a začneš nám vysvetľovať nejaké zložité systémy, čo všetko, nejaké režimy, ktoré musím do bodky proste dodržiavať, aby som si mohla povedať, že áno, vediem zdravý životný štýl. A toto sú tak úplne, že základné princípy, že ma až udivuje, že by toto ľudia nerobili vlastne. Táto epizóda vznikla s podporou občianskeho združenia Inkoforum. Máš ty ešte nejaký svoj, osobný odkaz pacientom, ktorí sa boja treba začať, že ako na to ísť? Sme si povedali tieto tri piliere, ale aj keď napriek tomu, že to znie ako úplná banalita, predpokladám, že to asi ľudia úplne nie tak často robia. Ľudia častokrát hľadajú pri akomkoľvek probléme nejaké zložité riešenia. A pritom tie riešenia sú častokrát úplne najjednoduché, vychádzajú z úplnej prirodzenosti bytia a povedzme dýchu. Preto taký môj odkaz tým, ktorí sa boja začať, je to, že nemusíte byť silní, pripravení ani istí. Stačí, že ste ochotní niečo pre seba robiť. Všetko začína z jednoduchého, vedomého rozhodnutia začať niečo robiť pre seba s plným vedomím, s obrovským vnútorným chcením niečo zmeniť. A takýmto spôsobom sa dokážete priblížiť k svojej osobnej slobode, pokoju a zároveň tým budovať sebaúctu a absolútne porozumenie svojho tela, v konečnom dôsledku aj seba. Takže každý malý krok, akokoľvek malý, sa počíta. Ja vám držím palce na vašej ceste, pretože si zaslúžite sa cítiť lepšie. Prajem vám všetko dobré na vašej ceste. Joj, Martin, veľmi pekne ti ďakujem za tvoje myšlienky, aj všetky tieto praktické odporúčania a vlastne celkový pokoj, ktorý z teba ide. Ja ťa tu mám priamo v miestnosti, takže je to úplne citeľné. Dúfam, že to aj teda naši poslucháči môžu takto cez mikrofón počuť. Verím, že mnohí posluchači si dnes odniesli dôležitý odkaz, že hlavne, že životný štýl nie je niečo, čo máme zmeniť zo dňa na deň, ale niečo, čo sa tvorí každým malým rozhodnutím dennodenne. Tak ja dúfam, že sme im tento odkaz posunuli a motivovali ich, aby začali hneď a neodkladali to na zajtra. Ďakujem ešte raz za pozvanie. Ja veľmi rád som poskytol moje vhľady na danú tému a ešte raz opakujem, držím vám palce na vašej ceste. Kiež je vedomá. Ďakujeme, krásny deň. Ďakujem, pekný deň. S vami ostatnými sa počujeme v ďalšej epizóde podcastu o inkontinencii, kde sa budeme opäť rozprávať o diagnostike a liečbe inkontinencie, ale takisto o prevencii, fyzioterapii a zdravom životnom štýle. Aby vám ďalšie epizódy neunikli, nezabudnite si nastaviť odber nášho podcastu vo svojich aplikáciách. Nájdete nás na Spotify, v Google a Apple podcastoch, ale aj na YouTube, prípadne si aktuálnu a predošlé epizódy môžete vypočuť na našej webovej stránke inkoforum.sk. Budeme takisto radi, ak nás budete sledovať na Instagrame alebo Facebooku, kde nás nájdete ako Inkoforum. A takisto sa môžete pridať do uzavretej skupiny na Facebooku, kde si s ostatnými členmi môžete navzájom poradiť, ako si uľahčiť život s inkontinenciou. Pekný deň všetkým.